Потяни, потяни, Борис, подь! Подай, подь! Pauli, šlapák. No, že to vidí, koľko za to ťa to vidí. Penalta, či čo? Však nejdáme, nebojte sa. Netrafí bránu, pozeraj. Dobre, poď! No! No! Ježiši! Áni! Naši majú šance tu na, ne? Pozri sa, čo zádzem. Pekná strana. Kabina vyrovnajú len. Daj mu. Výborná. A to je stratená oko. Výborné. To je Domčo? Pekne. Daj gól. No, gól, konečne. Pekná akcia. Lejko, Lejko, vyššie, poď vyššie. Lejko, vyššie. Mario, po domuru, Mario! Leo! Leo! Mišo! Pred ranu! Slob tu sledu, Mišo! Výborné. Mario? Vlač, vlač! Ešte! Pod gorí! Dobre. Dobre gorí, nevadí. Thank you.
Poď, poď, poď! Ideš! Sám, je, sám! Poď! Urobol, tak, to je ono. Daj, strieľa! Neskoro! Slabá, nevadí. Poď! Čo by stal? Ruka bola. Ruka? Perfektne, Leo! Výborne. Miško, zakonči. Ani povalete. Krásne, výborne, Mari. Rýchlejšie to musí byť, chalani, rýchlejšie. Podok čiare, pod čiare. Pod čiare. Daj, daj, daj. Otoč to, otoč to. Dobrá lopta, dobre. Výborná. Dobre, dobre, Maria, dobre, dobre. Poď proti Gori. Výborne, naraz mu, to je ono, daj mu späť. Perfekt, poď. Krásne. To je ono, výborné. To je ono. To je futbal, chalani, super! Mohol by dať niečo na jeden, dotyka by to bolo krajšie, ale to bolo konečne peknú akciu. Kto to bol? To bol Mišo s Máriom? Mišo do... s Máriom. Perfektne. A pekne si nahrali trikrát. Poďte mu pomôcť! Ideš, Boris! Poď, Gori! Poď, Goran! Pauli! Kobylka! Posúvaj, posúvaj už! Gori, daj do kraja! Ja bránu, no! Poď, Kubo, poď! Kubo, na zem, hore! Poď! To veľa ubraní, pozdra, ubraní to, jen. Á, dobre. Jaká finta. Jaká finta ten Erik, čo? Leo, poď vyššie, Leo! Pracuj, pracuj! Hraj, hraj, hraj! Pane, ale... Naspäť, naspäť! Eriček, naspäť trocha, Erik! Dobrá strana.
Oci ju! Erik, utiči, utiči, smeruj! Teraz! Dobrá. Super! Že to nemám, ty kočo. Ne, no, lebo sú tam nastavené iné. Škoda. Poď, Doran! Ideš! Ruka. Ruka. Rozohra, Erik, rozohra, rýchlo! Kopni, Goran! Bože, čo to chceš? Polovice, ideš to dať gol. Goran, rozohraj to! Kto to má rozohrať? Leo, veď si vypýtaj loptu! Mario, pred hráča, choď, pred hráča, Mari! Pekná strela. No! No! Ježiš!